pri mne. Je to tajný tip. Proste auto, ktoré ponúka oveľa viac, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Tak poďme na to. Kamo, môžeš a neuveríš, kde všade toto auto prejde. Sám som bol prekvapený. Napokon svetlá výška tohto Subaru Outback je rovných 200 mm. A tento údaj prekoná iba málo ktorý offroad. Nie, nikdy. Subaru patrí celosvetovo medzi najspoľahlivejšie automobilky a to znamená, že servis budeš navštevovať iba kvôli výmene oleja. A o tom, že túto skutočnosť poznajú aj majitelia, svedčí aj to, že si tento model kupujú znova a znova a znova a znova a znova. Označil by som ju za jednoducho geniálnu. Môžete mať jeden motor a jednu prevodovku. A nech vyzerá na papieri kombinácia 2,5 litrového benzínového štvorvalca a prevodovky CVT akokoľvek nudne. Výsledok dokáže celkom dobre poslúžiť. Zrýchlenie z 0 na 100 za 10,2 sekundy presne naznačuje pointu tohto auta. Je to predovšetkým komfort. Áno, presne, lebo prúženie je vyladené tak, aby vám tento Outback ani v jednom kúte Slovenska nevadil. Ani na tej najhoršej ceste sa na vás otrasy nebudú jednoducho prenášať a vy budete jazdiť ako na lietajúcom koberci. A to bez akéhokoľvek vzduchového podvozka. Za tento komfort udeľujem palec hore. OK, nech sa páči, ideme na kombináciu Outback, šotolina, plný plyn a veľa prachu. A výsledok? Celkom slušný, nie? To preto, lebo stabilizačný systém si jednoducho stále neviete vypnúť. A to je moja výčitka a zároveň požiadavka do Japonska. Prosím vás pekne, urobte vypínateľné ESP. Ak mi toto niekto vie preložiť do japončiny, tak poprosím súkromnú správu. Tak v tomto smere som ostal veľmi príjemne prekvapený aj ja. Údaj z palubného počítača presne zodpovedá dotankovanému množstvu paliva. Za tento výkon udeľujem taktiež palec hore. Má a niektoré sú veľmi užitočné. Napríklad, ak stojíš na červenú a auto pred tebou sa pohne, systém ťa na to automaticky upozorní. Navyše, ak parkuješ pozdĺžne a namiesto spiatočky omylom zaradíš drive, systém ťa na to upozorní a zabráni ti nabúrať. To je priamy dôkaz toho, že toto auto sa najlepšie predáva v Severnej Amerike. Vyzerá to tak, že nič nové pod slnkom. A práve to je najväčší optický klam. Nechýba tu totiž konektivita vo forme Apple CarPlay a Android Auto a okrem toho považujem klasický interiér za najlepšie riešenie. Jednoducho niektoré prvky viete ovládať naslepo. Dokázali by ste to aj na nejakom dotykovom displeji? Na to, aby som toto Subaru Outback charakterizoval, som si zobral túto malú pomôcku. Je to klasický švajčiarsky nožík. Už roky nezmenil ani farbu, ani tvar, akurát pridáva nové funkcie. A práve preto je u ľudí už niekoľko desiatok rokov stále veľmi obľúbený. Pripomína vám to niečo? Nie, nie. Ešte máme pre vás pripravené jedno prekvapenie. Test autonómneho brzdenia. Ale tentokrát nebudeme používať žiadne kartony ani nafukovacie anče, ale urobíme ten test naostro. Našli sme si jedno odparkované auto a ideme sa proti nemu rozbehnúť. Poďme na to.